Prečo máš tie zasraté aftózne vredy v ústach? Ak nevieš, čo to je, sú to bolestivé vredy na ďasnách alebo vnútri úst, ako nejaká jebaná rana po kyslej kapustnici. Bolia ako čert a objavujú sa, keď si vyčerpaný, stresovaný, málo spíš alebo si imunitu podkopal ako po týždni roboty a borovičky. Najčastejší vinník, o ktorom väčšina nevie, sodný lauryl sulfát v tvojej zubnej paste. Ten fucking penivý shit dráždi sliznicu a spúšťa tie vredy ako na objednávku. Ďalšie spúšťače sú pikantné jedlá, kyslé veci, alebo keď ťa život tak kurva zjebe, že telo protestuje v ústach. 3 spôsoby, ako to jebane vyriešiť. Prvé, prehoď na pastu bez SLS, nech ti to ďasná nedráždi. Druhé, na týždeň vyhoď pikantné veci a kyslé nápoje, nech sa to nezhorší ako po brinzi. Tretie, choď na mäkkú kefku, aby si nedráždil tie zasraté vredy ďalej. Sleduj ma pre ďalšie kurva tipy na tvoje pokazené telo.